Bim, bam, bom, tancujú zvony kostolom. Bim, bam, bom, večné svetlo plní dom. Bim, bam, bom, plnia sa srdcia pokojom. Je nás 5, nevieš počítať? Mama mi povedala, že máme chystať 6 anielov. Prečo? Pre hostia. A kto príde? Nikto. Tak prečo sme to chystali? Chlapci, chystali sme to pretože je to zvyk. Ježiš sa tiež nikto neprijal, keď prišiel na svet, a takto chceme vyjadriť, že niekoho čakáme a keď pôjde náhodou okolo, tak ho vieme pohostiť. Nachystajme radšej 2, čo keď prídu 2 ako cestní. A že sme si nečítali príbeh. Poďme. Spieva zbor anielov, k sebe sa túlia. Aleluja. V ľuďoch vždy víťazíš, aj keď sa búria. Čo tu robia vaj? Tie patria mne, pretože som múdry a rozvážny. To znie trochu namyslené. Ale čo by? Raz sa ma Boh spýtal, čo by som si od neho želal. Ja som povedal, že múdrosť. Moja prosba sa mu tak zapáčila, že mi dal o mnoho viac. Áno, náš Boh je neskutočne štedrý. Ja som sa roky modlil za syna a keď som si myslel, že je všetko stratené, požehnal nás potomkom. A ešte akým? Neveril som, keď mi to anjel oznámil. Preto som až do jeho narodenia onemel. Ani som nevedel, aké mu dať meno. A aké meno si mu dal? Ja nie. O Boh. Dal mu meno, Boh je milostivý. Presne taký je. Ja som kráčal po zemi a všade som to vykrikoval. A nedával som si servítku pred ústa. Kričal som, nech sa spamätajú, Boh je tu! Prišiel nás zachrániť. Myslíte si, že ma počúvali? Mnohí išli za tebou, syna. Ale Boh chce zachrániť všetkých. Mňa Boh zachránil krásou. Zapáčila som sa kráľovi Perzie a zachránila celý národ. Ako? Šla som ku kráľovi bez pozvania, čo bolo veľmi riskantné a zakázané. Hrozil mi trest smrti. Pozvala som kráľa na večeru, aby som mu ukázala, že nie sme takí, ako o nás hovoria ohováračské jazyky. Obdivujem tvoju odvahu. Neboh povedal, chod do Ninive, ale nešiel som. Bol som rebel. Ja som sa s ním hádal. Ale nakoniec si šiel, nie? No hej. Ale neskôr som sa skôr utopil, keď som od neho utekal. Potom ma zhltla veľká ryba. Až potom som si uvedomil, že Boh a pred ním sa vôbec neschoval. Veru, neschováme sa. Všetky naše skutky výjdu na povrch. Keby ste videli to, čo som videl ja, boli by ste zhrození. Ako náš vyvolený národ zišiel z cesty. Ako bezbožne sa správal. Cítil som strach a hrôzu. Ale Boh je milosrdný. Strach premenil na radosť a dal mi nádej. Všetkým dáva nádej. Nesmieme sa prestať radovať Bohu. Máš pravdu. Ja som sa ale neradoval. Dokonca som sa na neho nahneval. Ale on má s nami neskutočnú trpezlivosť. Dokonca aj keď sa ho zriekneme a hľadáme si Bohov inde. Videl som to na vlastné oči. Ľudia sa začali prikláňať k falošnému bohu Bálovi.
A Boh? Mohol to nechať tak, nech si pokračujú cestou do záhuby. Ale on nie. Zoslal oheň z neba, aby prijal moju obetu a ukázal tak všetkým ľuďom, že je jediný a pravý Boh. A prišiel na tento svet ako malé dieťa, aby sme mali svetlo. Aby sme nestratili cestu. Aby svetlo ožiarilo naše skutky, mohli sme sa polepšiť a prísť do neba k nemu. Svojim narodením a svojou smrťou sa nám otvorilo nebo. Jeho príchod na svet nech v nás vzbudzuje úžas nad Božou dobrotou. A rozohňuje v našom srdci teplo a lásku, pretože toto sú Vianoce. Pekne si to povedal. Pozrite, tá hviezda, to je znamenie čias. Poďte, nasledujme. Bim, bam, bom, tancujú zvony kostolom. Bim, bam, bom, pokojnou v tomto tichu som. Bim, bam, bom, učím sa lepším postojom.